Ďakujem. Ďakujem pekne za vašu návštevu a pozornosť. Máme v rezerve taký aj repertoár niekedy, aj príbehov a typov, ale máme také skúsenosti, že čím je lepšie tá hudba, tým menej je takéto hovorenie slova. Ale, a naopak. Takže potom sa nám musím iba hrať. Ale ja som, nás by ste spoznali hudobníkov, začíname, že v ľavej strane. Akorát bol v meste Bratislava, pod pokazám, ja som v pracovných hodinách bratislavských rádmižirovských obce, ale veď vyhráte aj s Boris Lenkom také, a niekto mi hovoril, že on je najlepší akordeonista na Slovensku. A ja som, že kto to povedal? No Boris. Ale on je, tak nemusím ani povedať si. Poznáš, že tak Boris Lanko z rôznych chudobných projektov na akordeon je jeden tiež slovenský hudobník, ktorý oslavil 15. výročie najlepšie festivalu komornej hudby na Slovensku, Konvergencie, ktorý tiež naše vylončili, ste Jozef Lupták. A hudobný riaditeľ skupiny Solamente Natural, ak som to dobre povedal, ale aj nositeľ kryštálového krídla z roku 2011, alebo tak, či 12, neviem. To, nech sa povedal, ľudia veľmi skromný, ale ja Miloš Valenť. Vždy sa cítim taký skutočný, taký pokorný medzi týmito hudobníkmi, ale je to samozrejme potešený. Ja som Baruch Myers, rabín, hovorím v den aspoň, do 5. Rabín židovskej náboženskej obci Bratislava, aj do 6. niekedy. Ale to je, ten hudobný prorok má ťažký porod, ale my sme veľmi radi, ja som veľmi rád, že som potom už nespustil také rôzne výhovorky. Ja poviem niečo o tom, ako bolo, lebo dnes bol taká otázka, dotaz, ako bolo začiatky toho projektu, ale radšej hráme ďalej, teraz uvidíme, či bude čas neskôršie pre tých vysvetlenia. Iba jedno, že ďalšie skladbu bude Dunaj. Dunaj je tak, ako to znie, ako rieka Dunaj. A tá rieka je veľká, nie iba na Slovensko. Možno napriek predstavám niekoľko našich vlastnencov, ale je to aj v Indie, ale myslím, že tá skladba nie je zo Slovenska. A viem, že to je obrovský taký prírodný jav, že vyvolá obrovskú taký úžas a zrejme to povod tej melódie bolo, že nejaký pastier to spieval a ten chasíd, ktorý bol vyučený z presvedčení, že všetko treba nejak premeniť na službu Boha, to používal ako melódie, ktorý mal prejaviť úžas pre Boha. Má iba jedno slovo, že Dunaj. Toto slovočko si nechal autor, takže nech sa páči. Dunaj je duha, Dunaj je duha, la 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 la, aj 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 Dunaj je duha, Dunaj je duha, aj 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 la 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 la
la ya la ya la da da ya ya mama ya ala da ya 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 la da da ya da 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 ya ala ya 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 la da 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 ya da da ya la da da ha ya ya la ya la ya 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 la da ya Thank you.
Padla jedna otázka pred koncertom, či tá chacická hudba je veľmi unikátna, že nič nie je tak, ako táto hudba. Dal som takú odpoveď, že čo je mi krásne pre, ako za tú chacickú hudbu, že odzrkadľuje, ale je takýto kronika alebo záznam našich cest ako národ po celé, najmä Európe, východne, Polsku, Rusku, Belorus a tak ďalej. A niečo podobne ako ten jidiš jazyk, ktorý je veľmi, je to jednoznačne takéto židovské, ale sú to slova z nemčiny, z hebrejsky, z aramejčiny, z ruska, z polska. Tiež tá hudba je práve unikátne, že má takéto, takéto prvky z rôznych prostredí, kde bolo jeho tvorcovia. A napriek tomu má niečo také unikátne, lebo to bolo v podstate tá snaha. To nie je náhoda, lebo to tiež je v duchu chasidskej filozofie, taká hlboká filozofia, že my sme na tom svet, nie aby sme to vylúčovali, ten materiálny svet, napríklad by znašli to dobro a to premenili na niečo, čo je úplne zmysluplný. V tomto duchu tiež osvojili takéto pesničky, to bolo jednoznačne také ľudové, a dokonca mal aj slova v iných jazykoch, ako ďalšie, čo je nejaký ukrajinský dialekt, ale to interpretovali metaforické. Tá pesnička sa volá Stavia pitu, čo znamená, že som teraz, pretože som vypil piatnicu, piatok, svoju jalovicu. A je to takéto úplne také, by som povedal, také krčmarská pieseň povodom, ako človek, zrejme muž, aj on je človek, ktorý proste mal výplatu a lenže ako také, mal takú náladu, že na ceste domov ešte zastaví v krčme a potom zistí, že už tú výplatu už nemá. Predal jalovicu, hovorí, ale prepil svoju jalovicu, tak je to slovo. Že ako je to smutne. Potom autor dal takéto hebrejské slova, že hešpeň sedek, že každý človek musí dať teda účet. To nie je len tak, že dostávame niečo, potom môže to len tak stratiť alebo zneužívať. A tento autor, alebo tento poslucháč v podstate premenil na takú pesničku o tom, že na jednej strane máme taký smutný pocit niekedy, že sme prepašovali nejaký možnosť, nejaký stratu a dokonca strata jednoznačne, čo je z našej, možno z našej viny. A má taký optimistický koniec, že napriek tomu, že nič nie je úplne pokazený. Ja vždy, keď spievam túto pesničku, citujem jedného veľkého geniálneho chasidského majstra, rabí Nachman z Breslov, Breslav teda, pochovaný v Umaň, ktorý hovoril, ak ty veríš, že si mohol niečo pokaziť, tak musíš aj veriť, že ty môžeš aj napraviť. A v tomto duchu budeme hrať a spievať Stavia pitu. A potom ďalšie iné pesničky, hneď potom, to sú tance. Stavia pietu, piadnicu, oia piadnicu. Rapali, oia, prapol, svoju telicu. Treba, treba znati, jak guliati. Treba, treba znati, jak prechati. Vojna će de gadovati, mre panom hazajanom madvečani.
Chaim Od mizogin alecu zamen lechaim Yatot ishama min hashamayim Slavia pietu sobotu oje sobotu prapoveja Треба знати, як уляти. Треба знати, як уляти. Ой, це ще воїне, це декадовати. Перед паном хазая Ami piem na miglaim O metrikin ja in nazovi maim O mezogin zu zamen lechaim Ya tati shema min ajayim. Thank you.
rybcu, chlapci, a čo sa nami bude? I pojedem na karčanku, tam mi vodka bude. Než rybcu, chlapci, čo sa nami bude? I pojedem na karčanku, tam mi vodka bude. Hej, jalaj, laraj, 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 Ayya yalla rai yalla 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 rai yalla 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 rai yalla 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 rai. A môžete vyskúšať spievať. Chodmi chudí, hoci si chudobný, nad, bak, baky náš je dobrý. Chod mi chudy, ale batky naše dobrý. Chod mi chudy, ale batky naše dobrý. Chod mi chudy, batky naše dobrý. Chod mi chudy, batky naše dobrý. Chod mi chudy, ale batky naše dobré. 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 Ej, la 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 la. Tak. Predposledný bolo nežrúci chlapci, nebojte sa chlapci, pôjdeme do krčmy a tam bude vodka, ale to je tiež všetko iba metaforické, ale to je veľmi, keby som mal takýto podľa chasidického učenie. Žiadny alkohol, žiadny alkohol. A že aj zahady a hlboké myšlenky Tóry, teda Biblie, patrí k Mojžišovi knih, sú prirovnaní ako vínom. A to bol chasidi, ktorí chceli od ich učiteľa počuť také hlboké myšlienky. A keď bol smutný, keď mi bolo smutno, že nebojte sa, a to bol taký kód, heslo, že bližšie sviatky, pôjdeme za svojich učiteľov, on bude nás učiť. To bolo tá vodka. A príde mi na on takýto, čo som kerovný o krčma a vodka, že
Ale uvidíme, či to budete. Neviem, to je trošku zanuancovanie, ale vyzeráte veľmi inteligentne. No predvšetkým, kým to jeden tak začne, že jeden rabín, jeden katolický farár. To je vtip toto? To je vtip. A jeden imám. Vstúpili do baru. A barman hovorí, čo je ty, nejaký vtip? Ale ten ďalšie iba, je tu niekto, ktorý vyučoval matematiku? Jeden aspoň matematiky, čo... Jeden pán išiel do krčmy, hovorí, že prosím vás pekne, pán barman, jedno pivo. Takže si to dal. No teraz dve piva. Tak obi dve. Zlikvidoval. Prosím vás pekne, pán barman, tri piva. Tri piva, no dal ďalšie tri piva. Aj toto pil. Prosím vás pekne, 5 pív. Dobre, tak ďalšie 5 pív. A toto rýchlo vybavil tiež. Prosím vás pekne, pán barman, 8 pív. No pán Fibonacci, môžem vás poprosiť? To je tak. Ale to je taký suchý, že musí ešte to také. Ale, ja viem, či kým som začal, ale o tej vodke. Ale bol druhej tam, že tá druhá pesnička, že my sme chudobní, ale otec je dobrý, to je tak náš veľký otec, takže to je taký pozbudujúci také. Aj tí chasidskí piesen, aj vôbec to chasidizmus veľmi si vážilo taký jednoduchú vieru, teraz sa veľmi filozofuje, ale také jednoduchú vieru je veľmi dobrá. A budeme teraz takú meditačnú pesničku alebo skladbu teraz hrať. Ďakujem.
Môj syn, Smuly Majers. Ura, bravo. Thank you.
Mnohí z vás určite sa pýtali, prečo sme kričali Hop Kazak, Hop Kozak. To je dlhý príbeh, pustite prísť na iný koncert, ale skrátky išiel o jeden rabín, ktorý sa ani neváhal záchniť jedného väzného, keď od jedného študijného feudálneho pána dostal také výzvu, že keď vie tancovať lepšie ako jeden kozak, ako oproti toho kozaku, keď je oblečený ako medveď, to bol malý ako handicap, tak získa slobodu jedného chudobného človeka, ktorý bol vo väzni. To bol taký krutý žart. A ten rabín sa modlil, lebo nevedel tancovať, on chcel za každú cenu oslobodiť toho človeka. A podľa chasidskej tradície prorok Eliáš, teda duša prorok Eliáša, prišiel za neho, učil ako tancovať. To je taký ten rozdiel ako chasidských príbehov a iný. A potom ten rabín spolu s Eide sa volal Ari Leib, Juda Ari Leib, dokonca bol menovaný po praského rabina Ari Leib Levi, Juda Ari Leib Levi. A podľa našej tradície tá posledná skladba sa volá Hop Kazak, Hop Kazak, lebo on hovorí, že Hop Kazak. A predsa sa mu podaril lepšie tancovať. Posledne, je to smutne, ale posledná skladba je tiež od rabina Ari Leib, Juda Ari Leib zo Špole. A volá sa Koel Bajar, Hlas v lese. A je tiež metafora, nie také krčmarské ako typo, trošku vážnejšie, ako otec, ktorý hľada svoje deti v lese, nevie nájsť. A klasik, kde ste deti, prečo sa nám zabudli. A otec je Boh, my sme deti. Dúfame, že koniec bude šťastný. Koila ba je ja. Avla bonim koyer agishrai agavado nagavilder afoterin val zufto izaina kind ay la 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 ya ira la la ya ira la la ya ay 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 da da ya one more time ay la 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 ay da da la ay da da la ay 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 da da la ra to je lepšie. Ten prvý úvod bol taký inakší, neviem, to je okay. Pam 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 Bonnaie, bonnaie, hei, chan halachtem, asher alaie, kar shachachtem. Kinder, kinder, vuzatir gewesen, ozoif mir, hotir schon vergessen. Ay, ay, la, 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 ya. Sachem Allah Oy Kinder Kinder Kommt schon ein Weiß es um Etike Fahr mir Sitz in allein Ay la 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 Ya la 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 Ya la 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 Ya Ay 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 la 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 Ya Ay la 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 Ya la la Ya la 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 Ya Avino, avino, eichanei alech, ki
aha, shoy mer, roy mei bishar hamel. Tate, fotter, wir kennen mir, kommen zu dir. Also der shoy mer steht bei der Tier. Ay, la la la, ya, la la la, ya, la la la, ya. Hey, ay, la la la, ay, la la la, ay, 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 la la la, ay. Môžete, aj ty môžeš stať niečo. Tak je nejaký riff, taký dobrý lick. Ďakujem. Hej. Tak len hrajte. Budem vás predstaviť ešte raz. Ja chcem vám poďakovať za vašu návštevu, čo bez vás to vôbec nie je. Také zaujímavé pre nás je to krásne mať takéto dobré obecenstvo. Nie, my chceme pre ľudí hrať. Takže to vrátenie, napríklad Boris Lenko na akordeón. Jozef Luták na violoncello. Miloš Vale na husle. Spev a klavír Baruch Myers. A tvoj syn, Baruch. A ešte Smuli Myers na flauty. A teraz. Aj, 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 la, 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 jaj, la, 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 jaj, la, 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 jaj, aj, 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 la, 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 jaj, aj, la, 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 jaj, la, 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 jaj, aj, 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 la, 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 jaj. Ay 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 ay.
Takto, Maru, pokojte sa. 1, 2, 3, 4. Bravo!